Dobrý deň prajem, zdravím všetkých priaznicov automatických prevodoviek. Dnes tu máme na servise v novom našom priestore, novej garáži Super Bčko, 2 liter diesel so 6-stupňovou automatickou prevodovkou, čiže DSG, a teda vykonávame jej výmenu oleja s preplachom, s prečistením. Takže aj tieto prevodovky sú veľmi citlivé na ten servis, je potrebný servis cirka pri 60 000 kilometroch. Záleží teda od spôsobu využívania toho vozidla, niekedy je to skôr, niekedy neskôr, ale ten ideálny interval je 60 000 kilometrov. No a v tejto chvíli my už momentálne vykonávame preplach v prevodovke, kde prebieha plnenie novým olejom a odstraňovanie starého oleja z prevodovky. Tomuto cyklu predchádzalo ešte čistenie prevodovky pomocou detergentu, ktorý vlastne používame na uvoľnenie nečistôt v prevodovke, aby teda vlastne sme dokázali zabezpečiť lepšiu funkcionalitu. A tým pádom tá jazda by mala byť bezproblémová, hladká. Základom pre tieto prevodovky je vlastne aj výmena filtra, ktorá sa pri tomto teda samozrejme pri tejto výmene musí uskutočniť. Mašina je napojená priamo na prevodovku cez umiestnenie filtra. Máme momentálne ukončený proces výmeny oleja. Takto vidíme vlastne pri jezoroch, aká je jeho aktuálna farba. Pri DSG prevodovkách je nutné skontrolovať hladinu oleja cez vypúšťací otvor. Dobre, nie aj tak, možno to nie. No zatvor. Nech teda je tam navyše. Pri výmene oleja je potrebné teda aspoň nejaké to dece navyše, aby teda prípadne vzduchové bubliny sa odstránili a tým pádom sa tá hladina oleja upraví na potrebnú. Toto je vlastne čistiaci prostriedok, ktorým sa tá prevodovka čistí, tak je to od Motulu, taktiež je to od Motulu, čiže kvalitný prípravok, ktorý nepoškodí prevodovku. A olej do týchto prevodoviek je takisto používaný od Motulu pre DSG prevodovky, takže je to tak, ako to má byť, že ideme cez kvalitu. 6-stupňová DSG prevodovka alebo DSG prevodovka ako taká sa vlastne používa v viacerých modeloch vozidiel, či od Škodovky, Volkswagen, Audi, Seat, je to vlastne to isté. Treba pri týchto 6-stupňových, sú to plnoautomatické prevodovky s hydromeničom a treba pri nich teda tento olejový servis vykonávať poctivo, pokiaľ teda chcete, aby vám teda to auto slúžilo. Potom sú ešte DSGčka 7-stupňové, ktoré sú aj so suchou dvojspojkou, aj s mokrou dvojspojkou, treba to vedieť rozlišovať, nie je DSG ako DSG. Takže treba vedieť, že čo vlastne, na čom sa vozíte. Pokiaľ nemáte teda úplne jasno, treba prísť napríklad k nám a povieme vám teda, či je potrebný servis alebo nie tej prevodovke, lebo jeden servis pre suchej prevodovke 7-stupňovej je nadstavený až na 200 000 km a pri tejto 6-stupňovej mokrej je vlastne pri 60 000 km. Takže nie len Škodovka, ale aj teda celý Volkswagen Group, ktorý používa 6-stupňové automatické prevodovky, tak je to potrebné servisovať ideálne preplachom, pokiaľ teda chcete mať kvalitnú náplň. Je to dôležité pre tú prevodovku a takisto aj pre vás, aby ste sa vedeli spoľahnúť na to auto. Takže sme na konci výmeny oleja v prevodovke automatickej, je to Super Bčko 6-stupňové DSG. Výsledkom dnešnej výmeny je vlastne
Vzorka oleja prevodovky tmavčia je samozrejme použitý olej, nový mlečia je nový olej. Pôvodný olej je ešte stále v slušnom stave, čiže bola servisovaná tá prevodovka, bývajú značne horšie tie oleje, takže toto je v poriadku, ale netreba to zanedbávať, netreba chodiť až keď je problém, ale práve, že treba tú prevenciu dodržiavať tých 50-60 tisíc kilometrov a bude to fungovať. Pri tej výmene oleja vždy vlastne je klientovi dodaný vlastne takýto výpis zo stroja, kde je presne uvedené, koľko oleja sa použije na tú výmenu. Ďalej sa robí diagnostika elektronická tej samotnej prevodovke pred servisom a po servise. Takže môžeme si zapneme si teda budíky a spravíme rýchlu kontrolu. Počas čistenia prevodovky sa odpájajú od motora, teda viac menej sa odpája váha vzduchu a je potrebné potom teda urobiť kontrolu riadiacim jednotkám a tie prípadné závady teda vymazať po servise. Ostatné závady jednotlivých jednotiek sú teda na posúdení mechanika alebo teda vyjadrenia aj majiteľa, teda či chce alebo nechce riešiť, pokiaľ má, ale väčšinou tie závady vznikajú aj pre nízke napätie batérie, takže častokrát tam nájde kopec závad, ktoré sú už neaktuálne a vznikajú len pod napätia. Takže pokiaľ máte záujem o takýto servis automatickej prevodovky, ktorý ako ľudia nazývajú s výmenou oleja s preplachom, tak to je práve táto záležitosť, že vlastne musíte mať k dispozícii stroj, ktorým to spravíte, aby ste vedeli vymeniť viac menej 100% oleja z kompletného systému prevodovky. Pokiaľ je to teda takáto prevodovka s hydromeničou, z mechatroniky, tak je veľmi dôležité teda hlavne tie mechatroniky, kde sú hydraulické elektroventily, tie sa ľubia zanášať kovovým prachom, ktorý vzniká z bežného užívania prevodovky a následne vlastne sa môžu tým pádom znefunkčniť, pokiaľ vlastne nie sú udržiavané. Tak je dôležitá skutočne tá výmena oleja, také veci ako doživotná náplň alebo niečo je utopia, pokiaľ teda chcete, aby vám to normálne fungovalo, treba sa starať o to auto. Ak máte záujem o kvalitný